Fatálnu porážku utrpeli najmä strany bývalej vládnej koalície. Najväčšiu demokrati v dejinách Slovenska pod vedením Eduarda Hegera nezískali ani 3%. Politická smrť si našla aj potratového romantika Borisa Kolára. Saske sú takisto nespokojní s výsledkom a vyskakovať si nemôže ani Matovič, s ktorým je ochotná ísť do koalície asi už iba tá Pavlinka jeho. Jedinou istotou tak ostáva obojstranná náklonnosť Sulíka a Matoviča. Toto je super. Matovič poslal Sulíka za klokanmi do Austrálie a ten vyhlásil, že preto tu máme takú džamahíriu, lebo taký pako ako Matovič dokáže ešte zmotať 9% ľudí. Chlapčiska, ako sa majú radi. Že? Tie hlavné mená si tu nespomenula. Spomenula si samozrejme dôležité mená, aj tí, ktorí odchádzajú. A väčšinou je to OK. Ako Heger, dvakrát Sulík, štyrikrát Matovič. Ale to najväčšiu konkurenciu humoristickým reláciám. Judr, kapitán, toho... A nemôžeme sa... Je medzi nami, je tu! Ja ďakujem osudu, že sa budeme môcť zase o ňom rozprávať. No. A tam je pozoruhodné, že on má tú SNS stranu, ale jediný zo všetkých poslancov, iba on je v tej strane. Všetci ostatní sú v inej. On skrátka dal dokopy celé politické spektrum, táto chodiaca Sorbona. Ako by som ho ešte nazval? No. Nech žije. Ja by som aj navrhol, síce minúta ticha sa nehodí, ale keby tu bol orchester, tak tuš. Výložky sme si mali doniesť, vidíš? Chodiaci sorbet, to nie. Chodiaci sorbet. To by študoval. Keď sa odsťahuje pán Sulík do Austrálie, tak tento problém zmizne. A tak, ako on sám povedal, bude ticho po plešine. Ale naozaj, že naozaj Jeni všetko sedí, čo si povedal, len akože čo dodať, že len takto sa vysúkať z parlamentu, to je hádam svetový unikát. To je svetový unikát. Ja vám poviem, ja som z toho tak akože zronený. Ja napríklad dodnes, viete čo robím, aby som sa upokojil trošku, že ja si aj dnes vždy znovu si vyťahnem ten obrázok toho slepého exit polu a kúkam sa naň, keď ešte neviem komu čo. Lebo tak mi zrazu odľahne. A podľa mňa by sme mali tento princíp zaviesť aj na iné veci, že si predstavte, lebo to je stres. Čakať na tie výsledky, ten slepý exit po tých 45 minút, kým neskončilo moratórium, to bolo takých nádherných 45 minút. Všetci sme tam, vieš, Smeráci tam videli Smer prvý, my sme tam videli toto, ďalší tam videli, vieš, Republika tam videla samých seba v tých 23%. Podľa mňa toto napríklad si predstavte, že by ste zaviedli, ja neviem, na konci školského roka, že deti by nesli domov vysvedčenie, boli by tam známky, ale neboli by tam predmety. Vieš, že... A ten rodič by si mohol projektovať to, matematik môj, pozri, jednotka, určite z matematiky, vieš, že... Toto by sme mali. Ešte som tam ja nespomenula KDH, lebo tí v tom majú jasno, podľa mňa. Najmä sám šéf, ja som sledovala tie povolebné diskusie, už keď teda ako bolo jasno, kto a ako, a on hovoril, že oni teda dodržia, že nepôjdu do koalície so Smerom, a tak zatiaľ to tak vyzerá, že to teda dodržia. Ale ako to povedal, to je úžasné. Povedal to tak, že si nevie predstaviť, že KDH otočí o 360 stupňov. No. Tak ak majú v tejto strane tak jasno vo všetkom ako so stupňami, tak Boh s nami. To je potvrdenie, že pôjdu tým istým smerom. Smerom. No. Ale ja musím podrať jednu vec, že zase neviem, či ste videli Moniku Beňovú, tesne po výsledkoch, keď sa pýtali, že s kým si myslia, že urobia tú koalíciu, ona povedala, tak Hlas a SNS. A novinárka sa tak najmä pýta, myslíte, že presvedčíte Hlas? A ona, Hlas? Áno, áno.
áno, áno. A je, mne to normálne pripomenulo tie naše rozhovory doma, že toto je presne ten vzťah Hlas a Smer, ako sú do nás doma vzťah našich rodičov, mama, otec, lebo my sme koľkokrát máme. Mami, myslíš, že budeme môcť dneska pozerať tú rozprávku? Ona však jasná, prečo by sme nepozerali? Hovorím, lebo ide futbal, otec bude sa pozerať futbal. Myslíš, že presvedčíš otca a mama? Otca?